Prvá otázka. A. Jak viete, že budú odpovede? Ako sa volá maskot na tohto ročných majstrovstva? No to neviem. Ja viem. No, no jak? Daj, je to ten medveď? Macejko! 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 Macejko. Chceš zaspievať? No, dobre. Dobre. Macejko! Ko, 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 ko. Macejko! Tak, dobre. Kde kúpime Macejka? Ha? Ako plišáka Macejka. Koľký ročník máme teraz majstrovstvo sveta? 60. 35. Nie, ale kdeže? 61. Dobre, dáme, že po A 80, po B 83, po C 90. 83. 83, nie? Dobre, to bez, dobre, bez ABC. Čo si myslíš, že koľko gólov môže dať dnešnej formácii Kucka napríklad? Ten nedáva ani ve futbale, kamaráde. Čo môže dať na hokej? Ani jeden. Ešte Kucka hra futbal. V ktorom štáte sa konali majstrovstvá sveta v hokeji, keď Slováci boli zlatí? Helsinki. To je Fínsko? Nie, ale nie. Sú to Fínsko. A neviem, či tam boli zlatí. Kapitán Danko? Granko. Granko, nemôžeme urať politikov. Ak na časomiere ukazuje do konca zápasu 2 minúty a 43 sekúnd a vy dostanete 120 sekundový trest, ktorý si musíte odsediť a potom sa môžete vrátiť, koľko ešte môžete hrať? Však tých zbyto je 34 sekúnd, nie? 2 minúty a 34 dobre, sekúnd. Dobre, dobre. 43 sekúnd. Dobre. V peťke, hej. Dali sme, čo? Jak my rátame? Čo znamená pojem, na ľadovej ploche puk zastavil až semafor? Brankárová lapačka. Tak, výborne, výborne. Takže bohužiaľ lapačka, dúfam, že ne tá fínska. Koľko titulov majstrov republiky zatiaľ HC Košice získalo od svojho vzniku? 7. 6. 7. 8. Ten posledný bol kúpený.